Ja ťa vítam pri dnešnej meditácii. Ľahni si do svojej postele, zakry sa paplónom a zavri oči. Prevediem ťa láskou, vďačnosťou, dobrotou a pocitom istoty. Máš zavreté oči? Tak. Pri tebe leží v tvojej posteli tvoje milované zviera. Ono nemusí byť v našom svete. Môže byť v tvojom snovom svete. Ty ho len vnímaš a cítiš. Väčšinou máme psov alebo mačky. Ale môže to byť kľudne aj iné zviera. Presne vieš, aké je. Také, aké má byť. Vnímaš ho. A tak, ako spolu ležíte v tejto posteli, cítiš tú lásku od neho. To objatie. To pochopenie, že si úžasná bytosť taká, aká si. Lebo si láska. A tento tvoj sprievodca ťa zavedie do nádherného sna. Ocitnite sa spolu na lúke. Táto lúka je krásna, presne tak, ako si ju predstavuješ. Všetko okolo je presne tak, ako si predstavuješ. Lúky, polia alebo lesy, rieky, jazera alebo sneh. Navnímavaj len tú lásku tvojho zvieracieho priateľa. Ste spolu na tejto lúke. Objímate sa. Ale vnímate okolo seba ten pokoj. Vnímate tú oblohu, aká je pokojná. A jemná. Vnímate tú lúku, lesy, polia, jazera alebo rieky, ktoré sú takisto pokojné a tiché. Až ťa to udivuje, že ako je všetko pokojné a tiché a také úplne jednoduché. Cítiš sa tu bezpečne a uvedomuješ si, že toto chce zažívať každý deň. V tvojom živote pokoj, tú lásku a to ticho toho neba, ticho tej lúky, ticho toho jazera, polí, lesa. Že aj keď vidíš štebocú vtáčiky alebo okolo prechádza jeleň, vždy je tam pokoj a ticho.
Nič není unáhlené, urýchlené. Všetko má svoj plán a čas. Tu v pravú chvíľu ti príde presne to, čo potrebuješ. A teraz len vnímaš, že tvoja najdôležitejšia vec, ktorú potrebuješ, je pokoj a láska. A z týchto dvoch vecí sa odvíja celý tvoj život, tvoja realita. Tvoje šťastie, tvoj úspech. Pretože tento tvoj vnútorný sprievodca, tvoj zvierací sprievodca, ktorého držíš neustále v svojom srdci, ti pomáha každý deň. V každej jednej časti tvojho života. A v snových ríšach môžete spolu blbnúť, smiať sa, klpčiť sa, radovať sa. Keď sa ráno zobudíš, cítiš sa úžasne, pretože si zažil lásku, pokoj a ticho. A vieš, že to spadá do tvojho života a že to potrebuješ. Že ráno cítiš ten pokoj, tú lásku a tak sa aj v tejto realite budeš cítiť. Každé jedné ráno a večer zaspávať s tým dobrým pocitom, že sa znovu stretneš s tvojim priateľom zvieracím, tvoj sprievodca. Presne taký, ako sa ti objaví. Dodá ti o mnoho viacej lásky, pokoja a tichosti pre teba. Nech sa tak deje.